Čaute ľudia, mám sa Ultrim. Dneska budeme hrať hru, ktorá ten sa volá TF Simulator 2. Takže ľudia, videli ste ten video, ktorá som hral, ten hra čo zlodej, kradneš peniaze, aj veci. Takže budeme toto hrať. Toto hra, part 2. Takže ľudia, dajte like a odber a uvidíte, jak budem hrať. Takže ideme na to. Sme tu ľudia. Tu naspäť, takže ideme dať ten. Well, that's just crazy. Držu. Takže ľudia, ideme tento dom. Aby vás nikto nevideli. Takže je noc, som ukradol veci, aj peniaze. Dobre to páčidlo. Takže sme tu. Dáme si baterku. Čo ty mne robíš, malý? Čo chceš? On je zlodej, alebo čo mu jebe, môj? I don't get paid enough for this. Koľko som dostal? Prehral som, lebo videl mňa. Vyskúšame to ešte raz, ľudia, lebo som prehral. Anderson, 108 Andresa. Nejdem tam. Čo tu je? Ideme tam, strechu. Dobre, zoberieme peniaze. Súchladky. I'll slam your head in. Nevidel, kámo. Aj ty máš pačidlo, dobre. Pozrite jeho oblečenie. Je špinavé, aj smrdí. Jeho podpazušie musí umývať, lebo jeho podpazušie smrdí. Umývaj sa, a nie len prechodíš doma jak... Držu. Dobre? Ľudia, nejdeme tu, pretože ten chlap je veľmi hlúpy. No, hlúpy je. Aj opitý je veľmi, takže nejdeme tam. On je veľmi opitý. Ideme do ďalší dom. Uvidíte, ľudia, čo budem robiť ten. Prechodí nejaký chlap, nejaký starý. A to ukazuje otáznik. Čo chceš, Mone? Toto je v piči, čo sa tu deje. Totálny Dobrú, piči. Ideme tento? Nie, neidem tento. Tento bude najlepší, ľudia. Pozrite, aký veľký dom. Chcem tam ísť. Takže tam máme dve ľudia. Jak sa môžem tam dostať? Počkaj. Ty kokos, aký veľký dom je. Mám si baterku, aby nebol tmavý. Takže vidím ďalšie tu, sú nejaký. A tu mám ďalšie dom. Takže nejdem tam. Chudia, tento vyzerá. 4 ľudia. 4 ľudia tu žijú. Dobre. Som nevidel, aký veľký dom. Kámo, jak chcem tam ísť. Tu
vyzerá dobre. Čeko. Kámo, ja chcem tam ísť. Prosím. Už bude potom hodina. Počkaj, mi dač tu ukazuje kameru. Hacking PDA. Potrebujem nejaký hacker a tu môžem otvoriť, nie? Kámo, ja som prišiel tu a tu nič nefunguje. Kde pôjdeme ľudia? Tento dom pozrite. Už nebude noc. Už bude ráno, ľudia. Už bude ráno. A čo budeme robiť? No, to čo je? Cargo. Idem tam na kontejner. Dobre. Vieš čo? Idem tam zase. On je ako ľudia psychopat. Nemám psychopat. Dobre, idem. Budem tu čakať, kedy on bude stávať. Tam má postiel nejaký. Nevidím nič. Nevidím ho tam. Leží. Kam už stávajú, už je ráno. No ani stávam. Kamošek, počkaj. Kokos. Našiel som dačo tu. Ideme najprv dole. No, máme tu grill. Rádio. Peniaze ľudia. To je čo? Ďalšie rádio. Toto je čo? Pivo. Nemôžem zobrať pivo. Takže máme tu len jeden sused nejaký človek. Musím počúvať, musím dať veľmi pozor. On je veľmi opitý ľudia. Vážne. Dobre, tam je rifle, džinsy. To čo sú? Kavkovač. Klobúk. Ešte čo, zatvorím dvere. Vyro nepočúvali. Aj tu. Dobre, peniaze. To je čo? To je čo? Skaner? To je čo? USB? Peniaze. Majú tu peniaze ľudia? Peniaze. Sluchátky, tu máme headphones. Schovaj sa. Koľko som prišiel. No kde si, more? Povedz mi. No kde si? Dobre, toto môžem zobrať. On je tu. Otvoríme to pomaly. By vás nevidel ľudia, lebo tento hra je veľmi ťažká. A áno, ťažká je hra. No, máme 50 €. Nejdem tam. Takže tu máme čo? Peňaženku máme tu. Tu sú knihy. Tvoríme toto.
Dobre, sme na kúpeľku, tu máme peniaze, môžeš zobrať toaletný? Nie. Jak on bude kakať? Ja sa fakt bojím, ľudia. Vy myslíte, že to je hororová hra a to nie je hororová. Idem dole, do bývačku, keď je tam. No. Ja som sa zliakol, ľudia. Či je tam. Dobre sa chodí v noci kradnúť veci. Čo to je špagety? Dobre, nič. Ideme ďalšie. Počkaj, môžem zobrať ten obrázok. Takže ideme preč, ľudia. Čo teraz prší? Môžem bežať. Mám ťažké tašku, ľudia. Takže ideme dať. Nie je Vianoce a ty mne hovorí, že je veselé Vianoce, ľudia. Nie je Vianoce. Vieš, čo je Halloween, ľudia. Kto je tam? Dobre, môžem tam ísť? Ťažké, ľudia. Môžem skakať. Prečo kričala? Tu tento, čo sme boli, ľudia? Ty kokos. Rýchlo. Rýchlo. Schovaj sa. Kokos. Tu tento dom. Tento videl ľudia. Videli ste, nie? A tento sme boli. Dobre, utiekol. Zoberieme veci, ľudia. Peniaze. Au. Ďalšie klobúk. Už príde tu, pretože som otvoril trezor. Tu je žena. Pravil som si, idem si upraviť vlasy. That's ridiculous. Počúval ste, čo ona hovorila? Vidíte? Ona je hlúpa. Aj debil. No, teraz vyzerám dobre, ľudia. Vidíte? Mám obrázok. Robím si rýchlo, neotvorím tak. Dobre. Oopsie. Dobre, nikto tam nebol. Zoberme veci. Poď tu. Ty... Kámo, kde ideš? Ja som... bil ženu. Nebudem. Tu? Schovaj sa, more. Ľudia, policajt je tu. Ľudia, to čo bol? Však vypadni, more. He's not here. Ew. On koľko tu bude? Dlho? Chcem ísť preč, ľudia, už.
Nebudem tu. Poď tu, ty. Byl sme žení. Skakaj rýchlo. Nie. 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 Nepoď tu, prosím. Freeze! No, on mňa zabil ľudia. Videli ste? Policajt. Aký nie. A keď prehrajem, to už... Vidíte ľudia? Ani nemám nič svaly, vidíte? Nemám. Takže ľudia, toto je pre všetko, tento video. Takže ľudia, dajte 14 lajkov, ešte bude part 3, lebo pretože sme prehrali a nemôžeme zobrať veci, lebo ľudia sú všade. Takže tak ľudia. Takže dajte like a majte sa ľudia.